Dobrý deň, volám sa Martin Ruman a rád by som vás pozval na ďalší z koncertov Bez publika v Slovenskej filharmonii. Koncert sa uskutoční v krásny čas, 19. mája o 19. hodine. Pripravili sme si pre vás rozmanitý program. Začneme skladbou skladateľa, ktorý sa narodil 200 metrov severne od koncertnej siene Slovenskej filharmonie, Johana Nepomuka Humela. V jeho sonáte S-dur pre klavír a violu budem sprevádzať fantastickú klaviristku Alenu Hučkovú. Alena Hučková ako jediná neopustí pódium počas celého koncertu. Po Humelovi sa presunieme tentokrát nie 200 metrov, ale 200 rokov neskôr. Ostaneme stále v Bratislave a hudbou Iliu Zelienku, jeho sonátou baladou, si priblížime dobu 80. rokov 20. storočia. Po Zelienkovi vás opustím z tohto sa stane toto. To sú husle. Husle, ktoré bravúrne ovláda člen Slovenskej filharmónie Daniel Rumler. Dúfajme, teda vieme, že ich ovláda lepšie ako kameru. Podaní Daniela Rumlera a Aleny Hučkovej vám sa v prvom rade, teda najskôr sa presunieme znovu 200, tentokrát kilometrov, severne do Litomyšle, kde sa narodil Bedřich Smetana, ktorý skomponoval krásne duo z domoviny. Duo pre husle a klavír. A na záver koncertu sa presunieme ešte ďalej, presunieme sa tentokrát 2000 kilometrov severne k norským fjordom a od týchto norských fjordov nám zaznie tretia sonáta pre husle a klavír Edvarda Hagerupa Griega. Tešíme sa na vás a nezabudnite 19. o 19.